Pane, Ty si býval našim príbytkom z pokolenia na pokolenie. Skôr, ako sa vrchy zrodili, ako boli utvorené zem a svet, Ty si Boh od vekov až na veky. Do prachu vraciaš človeka a vravíš, vráťte sa, ľudskí synovia. Lebo v Tvojich očiach je 1000 rokov ako včerajší deň, keď sa pominul, a ako nočná stráž. Odplavuješ ich, sú ako spánok za rána, sú ako tráva, ktorá raší. Za rána kvitne, mení sa, podvečer vedne, usychá. Čas nášho života je 70, pri dobrej sile 80 rokov. Ich pýchou je námaha, strasť, on rýchlo prejde a my odletíme. Uč nás tak počítať dni života, aby sme múdre srdce získali. Týmito slovami z 90. žalmu chcem všetkých vás, milí bratia a sestry, milí priatelia, privítať na poslednej rozlúčke na tejto zemi s našou milou mamou, starou mamou, príbuznou, sestrou v Pánovi, známou, susedou a priateľkou Zuzanou Kováčikovou, ktorá odišla z časnosti do večnej nebeskej vlasti v plenosti svojho života vo veku 90 rokov. Skloňme hlavy k modlitbe. Pane, ďakujeme Ti, že k Tebe môžeme prichádzať v každej chvíli a prichádzame k Tebe vo chvíľach radosti aj vo chvíľach smutku. Lebo vieme, že jedine Ty si ten, ktorý dokážeš potešiť, pretože si Boh všetkého potešenia. Tak prichádzame aj dnes pri tejto rozlúčke zarmútení, ale zároveň s nádejou k Tebe samému, aby Ty si tu bol prítomný, aby Ty sám si k nám prehováral, aby Ty si bol oslávený aj v tejto chvíli. Ďakujeme Ti za to, že môžeme pri tejto rozlúčke Tebe byť vďačný za život našej sestry Zuzany Kováčikovej. Ďakujeme Ti za to všetko požehnanie, ktoré sme skrze jej život mohli my všetci prijať. Amen. Budeme spievať na úvod spoločnú pieseň Našiel si ma pastieru, ktorú máte v laviciach. Pieseň Našiel si ma pastieru. Nechže sú ti príjemné.
Budeme počuť báseň. Odišla navždy. Srdce, čo pre druhých tlklo, utíchlo. Ruky, čo lásku rozdávali, zľadovateli. Už nestojí pri okne, nepoleje muškáty, už nik z jej blízkych nepohladí jej mäkké biele vlasy. Odpusť nám, mama, spomienka zostáva. Ruky tvoje, mŕtve holubice, v truhle ležia. Oči sa premenia v prach. Aj ružové líce si vezme zem. Nič nie je viac tvoje a nič ani iného. Nevidíš už slnko vo dne, ani mesiac v noci. Nezavoláš v radosti do ranného ticha. Neozveš sa, keď ťa budú hľadať. List tvojho života z pozemskej knihy ľudstva vytrhla smrť. Smrť, ktorá sa nás, čo tu stojíme, pýta,
Čože ste vy? Čože ste predo mnou vy, ľudia? My? My sa držíme Božích zaslúbení. My sme sa pevne uchopili slov Pána Ježiša Krista. Boh nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Ja som vzkriesenie i život. Kto verí vo mňa, aj keby umrel, žiť bude. Neskončilo sa, ale podľa týchto zaslúbení sa pre ňu, pre našu sestru, práve teraz večnosť slávy začala. Z Božieho slova budeme čítať text, ktorý je zapísaný v knihe Zjavení Jána v 14. kapitole 13. verš, kde takto znie slovo. Potom som počul hlas z neba, ktorý hovoril, napíš, blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz v Pánu umierajú. Áno, hovorí duch, nech si odpočinú od prác, lebo ich skutky idú s nimi. Vážená smutiaca rodina, milí priatelia, susedia, známi, bratia a sestry. V týchto dňoch, ešte stále na začiatku nového roku, si zvykneme želať všetko najlepšie do nového roku. My veriaci to vyjadríme želaním Božieho požehnania. Možno aj dnes, keď ste sa niektorí prvýkrát stretli, ste si ešte želali do nového roku. Rozmýšľal som nad tým, či dokážeme ako prejav Božej priazne a požehnania vnímať aj to, keď niekoho Pán zavolá do nebeskej vlasti. Ak by sme to takto vnímali, tak potom by sme vlastne tomu, kto už odišiel tam do večnosti, mohli a mali blahoželať, gratulovať, lebo už skončilo jeho pozemské trápenie. Keď pozorne počúvame text, ktorý sme čítali, tak je to vlastne taká gratulácia. V tej realite života, ako ho prežívame z našej pozemskej perspektívy, však je to trochu ťažšie. Hoci rozum a viera nám hovoria, že je to tak, že tomu, kto odišiel, je už lepšie, naše city hovoria niečo iné. Lebo odchod nám blízkeho človeka z tejto časnosti do večnosti znamená pre nás, ktorí sme tu zostali, bolesť z odlúčenia a z rozlúčky. Dnes sa lúčime s našou sestrou Zuzanou Kováčikovou, ktorá už veľmi túžila, najmä v tých posledných dňoch a týždňoch, odísť tam do nebeskej vlasti. Tak, ako som ju ja mohol poznať, rozmýšľal som o tom, akú asi poslednú rozlúčku, aký pohreb by si ona vlastne želala. Možno by to bolo celkom nekonvenčné. Pokiaľ viem, nemala rada, keď bola pozornosť zameraná na jej osobu a nemala príliš rada ani oficiálne ceremónie. Asi by aj túto pohrebnú pobožnosť na jej počesť patrične okomentovala a možno aj komentuje. Možno by však prijala práve to, že sme dnes vlastne všetci prišli na oslavy jej odchodu do nebeskej vlasti, nie do domu smútku, ale do tejto modlitebne na miesto, kde ona 10 ročia rada chodila do spoločenstva Božieho ľudu oslavovať svojho Pána a záchrancu a že sme prišli, aby sme jej zagratulovali,
zablahoželali k tomu, že už dobojovala dobrý boj, beh dokonala, vieru zachovala a už jej pán, ten spravodlivý sudca, dáva veniec spravodlivosti a víťazstva. Bojovala a dobre dobojovala svoj životný zápas. Myslím, že slovo bojovníčka je jedným z tých, ktorými môžeme vystihnúť jej život. Prežila neľahký život, plný radosti aj starostí, bojov aj víťazstiev. Vychovala 10 detí, čo v daných materiálnych podmienkach nebolo jednoduché, najmä keď niektoré z nich musela po smrti manžela vychovávať sama. Žila pokojným, tichým, dá sa povedať, že nenápadným životom v kruhu svojej rodiny a blízkych. Nerada mala okolo seba veľký rozruch, ale zanechávala a zanechala nápadné, trvalé stopy lásky v životoch svojich najbližších, svojej rodiny, ale aj ľudí, ktorí ju mali príležitosť stretnúť a byť s ňou. V prejavovaní praktických skutkov lásky nasledovala pána Ježiša, ktorému odovzdala svoj život. Až do konca svojho života spájala celú svoju širokú, rozvetvenú rodinu a na všetkých s láskou myslela. Áno, určite nedokážeme zaznamenať všetky skutky lásky, ktoré vykonala. Mnohé zostali skryté našim očiam a viditeľné len Bohu. Teraz si už môže odpočinúť od prác, jej skutky idú s ňou. Snažila sa zachovávať Božie prikázania a neodkloniť z Božích ciest. Určite sa aj v jej živote vyskytli pády aj zlyhania, ale vedela, že vždy môže prísť vyznaním svojich hriechov k pánovi a prijať ich odpustenie. Pán Boh a jej vieru preskúšal v životných zápasoch, ale aj v skúškach obstála a neprestala dôverovať Bohu. A ja som vždy rád chodil na návštevu k mojej tete Zuzke do jej rodiny. Bola to pre mňa už ako pre dieťa vždy úžasná chvíľa, úžasný zážitok, keď som aspoň na chvíľu zažil, ako funguje taká veľká rodina. Tá dynamika bola neskutočná, ale teta Zuzka to zvládala so svojským humorom. Aj neskôr som ju rád navštevoval a rozprával sa s ňou, živo sa zaujímala a svojským spôsobom komentovala dianie v cirkvi, v spoločnosti, v politike, pričom som vnímal jej životom preskúšanú múdrosť a úprimnosť. Poslednú takú návštevu som mohol u nej zažiť v novembri, niekoľko dní predtým, než ju postihla choroba. Myslím, že viacerí z vás, ktorí ste ju častejšie stretali a boli ste s ňou, najmä vy, jej najbližší, by ste mohli pridať nejakú takúto spomienku zo života našej zosnulej sestry. Jej miesto medzi nami v rodine, aj tu v tejto modlitebni a v zbore, ostalo prázdne. Odišla na iné miesto, do nebeskej vlasti, do nebeského domova, ktorý jej prichystal podľa svojho zasľúbenia náš Pán Ježiš Kristus, ktorého aj ona verila od svojej mladosti ako vo svojho osobného spasiteľa a záchrancu. Práve vo svetle tejto skutočnosti privedomí, že človek, ktorý verí v Pána Ježiša, odchádza pri svojej telesnej smrti vlastne domov do nebeskej vlasti, je potom pre nás pochopiteľný, aj inak ťažko pochopiteľný výrok písma svätého, ktorý sme čítali v úvode tohto príhovoru. Blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz v Pánu umierajú. Ako som povedal, blahoslavení totiž znamená v našej modernej reči vlastne šťastný, aj keď to nie plne vystihuje význam tohto gréckého slova makarios. Dalo by sa to povedať aj tak, že blahoslavení sú ľudia, ktorým môžeme my ostatní blahoželať, alebo teda gratulovať.
Či už je to ten prvý alebo druhý význam, predsa je pre nás na prvý pohľad to spojenie nezvyčajné. Šťastní sú tí, ktorí sú mŕtvi, alebo môžeme blahoželať, gratulovať mŕtvým. Z obyčajného pozemského pohľadu je to nezmysel blahoželať mŕtvým, že sú mŕtvi a pokladať ich za šťastných. To je možné jedine z perspektívy večnosti, ak platí aj tá druhá časť výroku. Nie každý, kto zomrie, je blahoslavený, je šťastný a môžeme mu gratulovať. To platí len o tých mŕtvych, ktorí umierajú v Pánovi. To znamená, že odovzdali, spojili svoj život s Pánom Ježišom, uverili v Neho, že je jediným záchrancom, že skrze Jeho obeť na Golgotskom kríži sú nám odpustené hriechy a skrze Jeho vzkriesenie a víťazstvo nad smrťou aj my máme večný život. Byť v Pánu znamená byť s ním dobrovoľne spojený, zjednotený. Písmo nám v liste Rímskym aj na iných miestach svedčí, že ak sme s ním zjednotení v smrti, práve tak zjednotení s ním budeme aj vo vzkriesení. Naša sestra Zuzana Kováčiková už v mladosti spojila svoj život s Pánom Ježišom Kristom a vyznala svoju vieru v Neho v krste, preto o nej platí, že je blahoslavená, je šťastná, lebo už víťazne dobojovala svoj pozemský boj. Už si môže odpočinúť od každej práce, námahy aj pokušení. Jej skutky už skončili a odišli s ňou. Posúdi ich spravodlivý, ale aj milostivý Pán. Táto chvíľa rozlúčky s našou milou sestrou stavia aj pred každého z nás otázku. Ako je to so mnou? Platí aj o mne tento výrok Božieho slova? Budú mi môcť symbolicky vo chvíli môjho odchodu moji blízki, ktorí sa budú so mnou lúčiť, gratulovať, že som úspešne dobojoval boj a odišiel do pripraveného nebeského domova? Budem ja tým blahoslaveným mŕtvým? Podmienka je jasná. Spojiť svoj život s Pánom Ježišom Kristom, prijať ho za svojho záchrancu, uznať ho za svojho Pána. Ak je tu dnes niekto, kto tak doteraz ešte neurobil, ak o tom nevieš, ak nemáš istotu, že si to už urobil, tak môžeš to urobiť hoci aj dnes a odovzdať svoj život pod vládu Pána Ježiša Krista. Môžeš pod Ježišov kríž zložiť a vyznať všetky hriechy a prijať ich odpustenie. Môžeš mu jednoducho povedať: Pane Ježišu, vyznávam, že som hriešnik, prosím ťa, odpusť mi moje hriechy, nedokážem sám žiť život podľa tvojej vôle, preto ťa prosím, vstúp do mojho života, odovzdávam ti vládu nad svojim životom. Aj ty môžeš získať uistenie od Pána, že tvojou smrťou sa nekončí tvoj život, ale ako sme to počuli aj v tej básni, prejde do novej etapy vo večnej nebeskej sláve. A to, myslím, stojí za gratuláciu. Naša sestra Zuzana urobila toto najdôležitejšie rozhodnutie vo svojom živote. Odovzdala Pánovi Ježišovi vládu nad svojim životom, prežila normálny, obyčajný život plný práce, starostí i radosti v kruhu svojej rodiny a blízkych, o ktorých sa s láskou starala a ktorí sa neskôr s láskou starali o ňu. Odišla v plnosti času, ktorý jej Pán vymeral. Teraz je už v rukách dobrotivého Pána a Spasiteľa, ktorý spravodlivo posúdi všetku jej námahu, jej lásku, jej vieru, všetky jej slová a činy. My, ktorí sme tu ostali, môžeme na ňu spomínať, byť vďační Bohu za ňu, za jej život, za požehnanie, ktoré sme prostredníctvom nej mohli prijať, ale môžeme nasledovať aj jej príklad a príklad mnohých ďalších ľudí, ktorí odišli z tejto zeme ako blahoslavení,
lebo zomreli spojení s Pánom a môžeme sa potom, keď sa naplní aj náš čas, stretnúť v nebeských príbytkoch s tými, ktorí nás tam predišli. Amen. Prosím teraz spevokol, aby nám prišiel poslúžiť dvomi piesňami, aby ste tu ostali. Prichádzam k tebe, aký som. Budeme počuť niekoľko faktov zo života našej sestry. Krátke momenty zo životopisu našej mamy. Keď zomrie starý človek, ľudia sa obyčajne pýtajú, koľko rokov mala. Ale ja viem, že mama je len jedna a vek veľmi nerozhoduje. Len vedomie, že išla domov. Rok 1924. Narodila sa naša mama. Rok 1933. Mama má 9 rokov, chodí do školy aj na vrchy, kde majú Struhárovci hospodárstvo, sú roľníci. Struhárovci v Klenovci predávajú svoj dom, aj pozemok, zboru Bratskej jednoty baptistov na stavbu modlitebne. Rok 1937. Mama uverila v Pána Ježiša Krista, na vyznanie viery sa dala pokrstiť. Rok 1943. Zuzana Struhárová a Ján Kováčik uzavreli manželstvo. Rok 1943 až 1946. Manželia Kováčikovci sa modlia, aby im Pán Boh daroval dieťa.
Rok 1946 až 1965. Pán Boh vypočul modlitby. Daroval im 9 synov a dcéru. Bolo to ale 19 rokov vyvárania, prania, sušenia, žehlenia, plienok. Ale to nebol ešte koniec Božej štedrosti. Pán Boh daroval do rodiny 24 vnúčat a 21 pravnúčat. V roku 1960 sa sťahujeme na Majer, kde rodičia postavili rodinný dom. Predtým sme bývali v Klenovčoku, 7 detí, rodičia, studňu sme mali v záhrade, pralo sa v potoku. Rok 1958 až 60 to bola stavba nášho rodinného domu. A od roku 1958 až do roku 1965 až do roku 1983 je to 18 rokov základnej vojenskej služby všetkých synov. Často s otázkou, vrátia sa mi zdraví? Mami sú už také, že aj keď nás bolo v dome veľa a bolo veselo, mame to nestačilo, pretože ak niekto chýbal, práve na toho myslela. Rok 1976, jedna skúsenosť, bolo školské rodičovské združenie, takzvané ZRPŠ. Mama je tam ako rodič svojich najmladších detí, najstarší syn už ako rodič svojich detí. Sedia vedľa seba, počúvajú prednášku o dôležitosti jednotnej ateistickej výchovy v škole aj v rodine. Nasleduje diskusia. Mama sa prihlásila, postavila. Syn sa skrčil, aby ho nikto nevidel. Mama povedala, nevravte, že náboženstvo mýli naše deti. Pozrite sa pred seba na obraze medzi riaditeľňou a zborovňou, vie kto? Ján Ámos Komenský, učiteľ národov, veriaci človek, učil zle? Podľa mňa je dvojaká výchova vtedy, keď učíme deti, čo sa nemá robiť a sami to robíme. Rok 1977. Otec ochorel na rakovinu a zomrel. Mal 57 rokov, mama mala 53 rokov. Žili spolu 34 rokov. Najstarší syn mal 31 rokov, dcéra mala 12 rokov. Mama potom pracovala až do dôchodku ako doručovateľka na pošte. V posledných rokoch sme sa stretávali skoro všetci na jej narodeninách. Naposledy v roku 2014, keď mala 90 rokov. Vtedy sa dostala aj do nemocnice do Rimavskej Soboty a rozprávala nám, toto som ešte musela v živote zažiť, vidieť. Tie choré ženy, tie bezmocné tela, to som ja nikdy nepoznala. Mám byť za to za čo vďačná. Keď sme sa stretávali, bolo nám spolu veľmi dobre a je to tak až dodnes. Učili sme sa žiť spolu. Veľmi nám pomáhal a Pán Ježiš. Nebolo to dokonalé, ale mama vstávala do ďalších dní s novou energiou. Neušla z tohoto zápasu, lebo 10 detí, to bolo 10 povách, 10 názorov a ešte jej 11. A to bolo treba vedieť, zladiť.
Keď sme ju my alebo iní ľudia za jej dobrotu a lásku pochválili, hovorila: Nebolo to nijako výtečné. Musím povedať, pokračovala mama, že ja som to mala oveľa ľahšie ako veľa iných matiek. Niektoré z mojich detí nebolo vážne choré. Niektoré nezomrelo. Vďaka Bohu. Veľa matiek to muselo a musí prežívať. To je podľa mňa ťažké. Smrťou našej mamy jej ani náš život nekončí. Veríme, že sa s ňou stretneme. Preto, lebo veríme vo vzkriesenie z mŕtvych. Zhodneme sa, že naša mama bola naozaj dobrá. Veľa ľudí nám to hovorilo. Aj hovorili, že si nezaslúžila, aby na konci mala aj ona taký údel, že bola bezmocná, taká, čo nikdy nezažila. Bola naozaj teda dobrá, podľa nás najlepšia. Ale stačí to pre nebo? Ona vedela a hovorila nám, vieme to, a teraz už aj my, že ako žijeme, to je veľmi dôležité, aby sme aj my boli dobrí. Ale nebo je otvorené pre nás všetkých len cez obeť Pána Ježiša, ktorý zomrel za naše hriechy. Zomrel za tie úseky maminho, nášho, vášho života, keď sme nie dosť dobrí. Lebo ako vlastne dobrí máme byť? Alebo ako dobrý stačí byť? Nikto to nevie. Ale z Biblie vieme, že nebo je pre tých, ktorí dokážu možno niekedy až v posledných chvíľach života povedať: Bože, odpusť mi moje hriechy. Ďakujem, Pane Ježišu, že si za mňa zomrel. Ja tomu verím a chcem veriť. Ďakujeme mame, že nás toto naučila. Bohu ďakujeme, že nám dal takú mamu. Lúčime sa so Zuzanou Kováčikovou, rodenou Struhárovou, ktorá sa narodila 1. júla roku 1924, zomrela 11. januára 2015 a dožila sa 90 rokov, 6 mesiacov a 10 dní. Lúči sa s ňou syn Ján s rodinou, syn Pavel s rodinou, syn Peter s rodinou, syn Miloš s rodinou, syn Ondrej s rodinou, syn Vladimír s rodinou, syn Bohuslav s rodinou, syn William s rodinou, syn Juraj s rodinou a dcéra Mirka s rodinou. Ďalej sa lúči brat Pavel s rodinou, sestra Mária s rodinou a rodina po pozostalej sestre Julii. Lúči sa aj ďalšia nemenovaná širšia rodina. Ďalej sa lúčia najbližší susedia z Novej Štvrti, lúčia sa bratia a sestry zo zboru Klenovec a Revúcka Lehota. Lúčime sa s ňou aj my všetci prítomní na tomto pohrebnom obrade s vďakou za jej život. Prosím, spevok.
Našu rozlúčku, pohrebnú pobožnosť na tomto mieste ukončíme spoločnou modlitbou, ktorú nás učil náš Pán. Prosím, aby sme povstali. Modlíme sa. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. Prosím, aby ste zaujali svoje miesta. Prosím, aby najprv vychádzali tí, ktorí stojíte vzadu, potom tí z galérie. Presunieme sa na cintorín, kde uložíme telesné pozostatky našej sestry. Počas odchodu tých prvých skupín sa pripraví rakva aj kvety a potom po rakve odídete vy, ktorí sedíte dole v laviciach. Pán s nami, uvidíme sa na cintoríne.